Mhm. Počkaj, máme longa. Presúvaj! Pozor, Mário, pred ňou musíš! Už tajmulo! Ty pred ňou! Utekaj, ty si druhý kep, utekaj. Slav, utekaj, ty sa vysť. Ale bráni! Strapnenie na videu. To je na moje video. Pomeň, ten kep koní! Chod do ričí. Tam to nenahráva zvuk, nie? Nahráva. To tam tiež bude. Kliky. Dominik je biely? Máte tam díru! Dobrá! Nechaj, ideš nebo! Zábradlie, cez ktoré ide voda. Hej, vypadá to. Sme také nemali teraz noci. Pomeň! Druhý kep. To je handler, ty si handler, hej. Správa. Up! Výborne, to ona. To sa nemalo stať. Nesmiem tam uvieť hráč. Jeden. To je ona, posúvajte si. Jeden. Poď kam. Mohli skúsiť toho longa. Up! Pomeň, nedoň ho! A máš červeného. Dostal! Vodič. Hraj ďalej. Naše to si bydle hodil. Čo jedno. Ne! Tak ale to máme.